Welcome to your second pronunciation lesson. Dnes sa spoločne pozrieme na druhú časť tabuľky a ňou sú teda spoluhlásky. Predtým ako začneme s hodinou, by som vás rada chcela upozorniť na PDF-ka, ktoré nájdete dole v popise videa, alebo si ich môžete stiahnuť oskenovaním tohto QR kódu. Tieto PDF-ka obsahujú poznámky z hodiny spolu s cvičeniami. Niekedy sa tam môžu nachádzať aj informácie, o ktorých sme si nehovorili na hodine. Nechcem po vás žiadne vaše údaje, žiaden váš e-mail, žiadne vaše meno. PDF-ko máte automaticky odo mňa z lásky, zdarma. Tak späť na hodinu. Predtým, ako sa pozrieme na výslovnosť jednotlivých samohlások, sa však sústredíme na usporiadanie foném v tabuľke, pretože ani to nie je náhodné. Prvé dva riadky patria do párov. Pri fonémach rozlišujeme ich znelosť, rozdielujeme ich teda na znelé a neznelé. Ak pri ich vyslovovaní nepoužívame hlasívky, ide o hlásky neznelé, no a ak používame, tak logicky ide o znelé. A teda prvý riadok spoluhlások je neznelý. Ich opakom sú znelé a tam teda patrí druhý riadok spoluhlások, nejaké spoluhlásky z tretieho riadka plus všetky samohlásky. Ak by ste si nevedeli spomenúť, či ide o hlásku znelú alebo neznelú, stačí si urobiť jednoduchý test, priložiť si ruku k hrdlu, danú spoluhlásku vysloviť, no a ak budete cítiť vibrácie, tak ide o hlásku znelú a ak nebudete, ide o hlásku neznelú. Necítim vibrácie, hláska je teda neznelá, no a ak použijem hlasívky B, tak hláska je už znelá. V, T, D, F, V, Č, Dž, S, Z, Š, Ž, K, G. Ďalším fun factom je, že spoluhlásky v prvom aj v druhom riadku sú pekne usporiadané podľa miesta artikulácie, čiže od vonkajška úst až po jej zadok. P, F, T, S, Č, S, Š, K. Poďme sa pozrieť na jednotlivé fonémy. A prvé máme spoluhlásky výbuchové alebo tiež explozívne. Tvoríme ich tak, že prúdenie vzduchu najprv zastavíme a potom ich náhle vypustíme, čo vyvolá práve takú malú explóziu, preto sa aj volajú explozívne. Prvé sú teda P ako v slove pill a jeho znelý ekvivalent B ako v slove bill. Podľa teda miesta artikulácie sa delia na obojperné alebo bilabiálne. Bi sú dva a labia pery a je to práve pretože pri ich vyslovovaní používame pery. Ak by sme sa chceli pozrieť na tvar úst, tak zo začiatku sú pery spojené a náhlym vypustením vzduchu sa otvoria. Presne tak, ako keď prebieha explózia. Jediným rozdielom je, že pri B používame hlasívky, no a pri P už hlasívky nepoužívame. Presne tak, ako v slovenskom jazyku. Paul brought a big box of pretty purple paint. Ďalšími explozívnymi spoluhláskami sú spoluhlásky T ako v slove trunk a jeho znelý ekvivalent D ako v slove drunk. T vzniká vypustením vzduchu, pričom špička jazyka sa dotýka alveolárneho hrebeňa, teda ďasna, ktoré máte tesne za hornými zubami. Pozor, alveolárneho hrebeňa, nie zubov, tak ako v slovenčine. To slovenské znie ako T, no a to anglické je T. T. No a pri D už len rozvibrujeme hlasívky. After dozen martinis, Tommy felt drunk. Ďalší na rade máme F ako v slove fail, no a znelý ekvivalent V ako v slove veil. Pri vyslovovaní týchto spoluhlások sa spodná pera dotýka horných zubov, no a popri tom sa vypúšťa vzduch. Preto sa tiež radia do skupiny pernozubné alebo tiež labiodentálne. Labia sú pery a dens je zub. Znova tu máme vetu na precvičenie. The valley was filled with vibrant views of falling leaves. Poslednú dvojicu, ktorú tu máme zo skupiny explozívnych je ako v slove cat a G ako napríklad v slove gloves. Pri fonéme K sa pred vypustením vzduchu zadná časť jazyka dotýka mäkkého podnebia. To isté len s použitím hlasiviek alebo ako sa po anglicky povie vocal cords sa deje aj pri fonéme G. Kenny gathered the golden keys and opened the green gate. Ďalšiu skupinu spoluhlások, ktoré tu máme, sú frikatívne alebo trené spoluhlásky. Tvoríme ich tak, že ústa dáme do polohy, ktorá blokuje priechod vzduchu, ale nedôjde k úplnému zavretiu a tak vzduch pohybujúci sa ústami vytvára počuteľné trenie. A máme tu najproblémovejšie fonémy pre Slovákov, a to S ako v slove thought
alebo jeho znelý ekvivalent z ako v slove that. Tieto fonémy patria podľa miesta artikulácie medzi zubné alebo tiež dentálne, pretože ich vyslovujeme medzi zubami, respektíve jazyk sa nachádza medzi zubami. Pri je dôležité, aby ste si zubami do jazyka nekúsali. Keďže táto fonéma sa nenachádza v slovenskom jazyku, je pochopiteľné, že naučiť sa ju vysloviť vám zaberie trocha viac času a nebude to zo dňa na deň. K tomu plusová informácia, táto fonéma je tiež zložitá aj pre samotných native speakers, alebo teda rodených hovorcov. Priemerne sa ju naučia vyslovovať okolo 5. a 6. roku života, čiže ak vám to na začiatku nepôjde, nie je sa za čo hanbiť. Táto veta je trošku náročnejšia. That father thought that the weather during Thursday's thunderstorm was thrilling. Ďalšie na rade sú s ako v slove sip a z ako v slove zip. Tvoríme tak, že zuby sú spojené, špička jazyka sa jemne, veľmi jemne dotýka alveolárneho hrebenia, no a strany jazyka sú mierne nadvihnuté. Pri z už len použijeme hlasivky. Susan's six zebras swiftly zigzag across the soft sand. Hlásky, ktoré sa v slovenskom jazyku nachádzajú, sú š ako v slove še a jeho znelý ekvivalent ž ako v slove vision. Tvoríme tak, že zuby sú opäť spojené, jemne zvonený jazyk, teda strany sú zdvihnuté, vnútri je taká menšia priehlbinka, sa nachádza za zubami a pritom sa nedotýka ničoho. No a pri ž už len použijeme hlasivky. Teraz prosím vás, prežívajte to so mnou. The musician's vision was to showcase the fusion of jazz and classical influences in her charming composition. Afrikáty vznikajú vtedy, keď vyslovíme naraz frikatívnu a explozívnu spoluhlásku. Je dôležité potlačiť vzduch cez artikulátory a zastaviť ho. Artikulátory sú napríklad zuby, pery, jazyk a tak ďalej. Konkrétne afrikovanými fonémami sú fonémy č ako v slove chunk, opäť jeho znelá verzia dž ako v slove jam. Č vzniklo sklbením spoluhlások t a š, pričom t je spoluhláska explozívna a š je spoluhláska frikatívna. No a dž vzniklo sklbením d a ž, pričom d je opäť explozívna spoluhláska, ž je spoluhláska frikatívna. Charlie jumped over the giant bridge to reach the joyful children. Ďalšia skupina, nazálne spoluhlásky. Nazálne spoluhlásky vznikajú tak, že vzduch neprúdi klasicky cez ústa, ale práve cez nos. Všetky páry sme si už teda minuli a teraz je čas na a Pri sa špička jazyka opäť dotýka alveolárneho hrebenia. Príkladové slová sú napríklad nose, neighbor, no. Čo sa týka znelosti tejto fonémy, tak je hláska znelá. Tvoríme tak, že pery spojíme dohromady, no a už len vypustíme vzduch. Cítite to v tom nose? Presne preto sa volajú nazálne. V tomto prípade je hláska neznelá a môžeme ju nájsť v slovách ako mouse, mouth a amber. Tieto dve fonémy by vám problém robiť nemali, ale čo taká fonéma Asi vás teraz prekvapím, ale túto fonému máme aj v slovenskom jazyku a nachádza sa v slovách ako je napríklad banka, banka alebo mienka, mienka. Otvorenie je to isté ako pri fonéme g, avšak tuto nemôžete vypustiť vzduch priamo, musíte to v kvázi celé položiť do nosa. G, No a môžete ju nájsť v slovách ako doing, doing, working, working, alebo thanks, thanks. Many mention meeting nice people in the morning near the mountain. Ďalšie v tabuľke sú aproximanty w, h a j. Aproximantom sa tiež hovorí aj polosamohlásky, pretože jednotlivé artikulátory sa navzájom nedotýkajú. Poďme sa teda pozrieť na každú jednu. Máme tu prvé a ním je w. W. W je hláska, ktorá sa v slovenskom jazyku nepoužíva. No a ako ju teda tvoríme? Stačí našpúliť pery a následne ich rozšíriť. W. W. Ako napríklad v slovách welcome, willow alebo window.
Teraz prichádza na rad taký malý pronunciation tip, alebo teda výslovnostný tip. Slováci si práve túto fonému w často zamieňajú za fonému v. Okrem toho, že vám to veľmi kazí vašu výslovnosť, môže taktiež dojsť k úplnej zmene významu slova. Pozrite sa napríklad na tieto dve slova. Máme tu wet a vet. Wet znamená mokrý a vet znamená veterinárka, alebo tiež west a vest. Wine, thine, whale, fail. Ďalší variant, ktorý som počula, je, že si túto fonému zvyknú zamieňať ešte s ďalšou, treťou fonémou a ňou je fonéma v. V. V je vlastne taký medzistupeň medzi v a w. V niektorých jazykoch je úplne bežná, dokonca aj v takej slovenčine sa nachádza. Je veľmi podobná samohláske šua, až na to, že pri tejto samohláske nepoužívame hlasivky. Hat, ham, hello. No a posledná z triady je tu fonéma j, ako napríklad v slove yes, je alebo students, students. Na začiatku jej vyslovenia sa hlavná časť jazyka nachádza na tvrdom podnebí a postupne sa jazyk spolu so sánkou presunie dole. Presne takisto ako v slovenčine. Fonéma, ktorá sa opäť nenachádza v slovenskom jazyku, respektíve nachádza, ale radí sa do inej kategórie, je fonéma r. Aby sme vytvorili špička jazyka je naklonená dozadu, pričom sa ničoho nedotýka. Remake, reduce, ret. O má podobný otvor ako fonéma avšak špička jazyka sa dotýka alveolárneho hrebenia a vzduch prúdi bokmi. Lab, lentil, lion. The reliable lawyer calmly addressed the complex legal issues with a clear, logical approach. A je čas na malý kvíz. Vašou úlohou bude v nasledujúcich 5 jazykovomoch zistiť, na ktoré fonémy je dané cvičenie zamerané, plus ich teda opakovať po mne, aby ste ich dostali do svalovej pamäti. Ideme na to. Prvý jazykolom. She sells seashells by the seashore. She sells seashells by the seashore. Jedná sa o dve fonémy, dávam trošku času. A boli to fonémy s a š. Druhý jazykolám. Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry. Opäť ide o dve fonémy. A boli to fonémy a o. Tretí jazykolám. You know New York, you need New York, you know you need unique New York. Tento raz ide o 3 fonémy. A boli to fonémy w a j. Štvrtý jazykolám. The father thought about the weather while threading the thin thread through the fabric. Opäť išlo o dve fonémy a toho fonémy s a z. Piatý jazykolám. I saw kitten eating chicken in the kitchen. A boli to dve fonémy k a č. Z mojej strany je to všetko. Opäť nezabudnite na PDF, ktoré vás čaká v popise videa. A ja sa na vás teším zajtra pri fonéme šua.